Ahoj, vítam vás v Zrube Ontario Tále. Toto je pohľad z južnej strany. Parkovanie je tu pre asi 3 autá. Lokalita je viac menej v lese. Odtiaľ toho je hotel Partizán 5 minút, hotel Stupka ešte bližšie a wellness hotel Bystra 8 minút. Všetky tieto hotely majú wellness, takže je to tu veľmi blízko. Je tu ohnisko, kde sa dá opiecť, slaninka, špekačky, k dispozícii aj kotlík, veľká slnečná terasa, kde sa dá ešte aj v chladnejších teplotách zohriať na slniečku. Tuto vedľa chaty nám tečie potôčik, kde sa deti môžu pozabávať, aj keď už bude trošku zamrznutý. A parkovanie je rovno pred Zrubom, celý sme ho obišli. Teraz sa poďme pozrieť dovnútra.